Na nedzeľu bude kolo 5 stupňov nižšia temperatura u odnošeniu na sobotu. Prezident očekuje premenlivá pochmerenosť so slunečnými intervalami, ale bude hlavným sucho. Hoď ani krátkotrvací dyšť nevyključený. Vítr bude slabý i umerený, severných na priamoch a pricisok okolo normály. Minimálna rančná temperatura od 6 po 8 stupňa a maximálna dňová od 19 u Subotici po 22 stupňov na juhu Vojvodiny. Na pondelok bude podobná chvíľa, jak i v nedzeľu, zo zda skeľo stupňov vyššiu temperatúru. Bude umereno pochmerené so dlhšíma slunečnými periodami, vítr slabý juhovostočný, vostočný i severovostočný, pricisok okolo normály, minimálna rančná temperatura od 6 po 10 a maximálna dňová od 20 po 23 stupni. Na útorok i stredu bude uhlavným slunečno i ešte teplejšie od 23 po 27 stupni. Na stredu popoludňu i koncom dňa príde do rozvoju pochmerenosti so možlivým dyžďom i lokálnymi liebami. Za štvrtok še predvidzuje takus nižšia temperatúra i dyžď z času na čas.